Kurs zázrakov, lekcia 88. Nastalo svetlo. Nepodlieham iným zákonom, než len Božím. Dnešná lekcia nám pripomína, že svetlo už nastalo a temnota nikdy naozaj neexistovala. Spása je rozhodnutie, ktoré už bolo urobené a naša jediná skutočná možnosť výberu je výber svetla namiesto útoku či urážky. Nastalo svetlo a neexistuje preň iná možnosť. Nahradilo temnotu, ktorá zmizla. Svetlo je to, čo naozaj existuje. Všetko ostatné sú ilúzie vyplývajúce z viery v strach a ohrozenie. Keď si vyberáme svetlo, prestávame sa sústrediť na temnotu a prestávame udeľovať moc falošným zákonom, ktoré údajne nami vládnu. Naša pozornosť smerovaná na temnotu ju len upevňuje, svetlo naopak odhaľuje pravdu a prináša okamžitý pocit slobody a bezpečia. Toto mi nemôže ukazovať temnotu, pretože nastalo svetlo. Svetlo v tebe je všetko, čo chcem vidieť. Chcem v tom vidieť iba to, čo je. Moje vnímanie toho mi ukazuje, že verím v zákony, ktoré neexistujú. Vidím v tom iba pôsobenie Božích zákonov. Rozhodujem sa dovoliť, aby v tom pôsobili Boží zákony a nie moje vlastné. Pripomenutie o Božom zákone dáva pocit bezpečia a pokoja, pretože Boží zákon je zákonom slobody, prúdenia a lásky. Nemusíme sa obávať ohrozeniami ani vytvárať vlastné pravidlá, ktoré by nami mali vládnuť. Utrpenie vyplýva iba z viery vo falošné zákony. Každodenná prax spočíva vo vedomom rozpoznaní svetla v každej situácii. Namiesto reagovania zo strachu, sklamania či pocitu nedostatku môžeme si všímať, že skutočná realita je svetlo a my sme slobodní v jeho vedomí. Každé pripomenutie o tom nás vracia do súladu, pravdy a plnosti. Okamžitá sloboda a pocit plnosti, zmiznutie iluzórnej temnoty, pocit bezpečia a pokoja, vnútorná radosť a vďačnosť, schopnosť žiť v súlade s pravdou a s vlastnou podstatou. Tieto jednoduché, no hlboké pripomenutia nám umožňujú žiť vo svetle, ktorého výber je vždy v našej vôli a v súlade s božským poriadkom života. Nastalo svetlo. Nepodlieham iným zákonom, než len Božím.